Dovoľte mi, aby som sa vám z úprimného srdca poďakoval za vašu osobnú účasť pri pietnom akte z príležitosti 67. výročia oslobodenia mesta Svidník a s ním spojenej ukončenia druhej svetovej vojny. Svojou osobnou účasťou a položením týchto vencov a kytíc ste prispeli k vonkajšej formálnej stránke stotožnenia sa s týmito historickými väzníkmi, ktoré sú tak pre Svidník charakteristické. Položením vencov a kytíc sme si uctili pamiatku nášho čestného občana, generála Ludvíka Svobodu. Dovoľte mi takúto krátočkú epizódu z povojnového obdobia v roku 1947, keď tu bola stavebná firma, ktorá stávala tie domy známe akciové tu v tomto okolí. A táto firma mala sídlo v Kružľovej. A keď sa obrátili na generála Svobodu, vtedajšieho ministra obrany, aby pomohol pri odstránení tankov a odminovaní, lebo doprava nemôže byť zabezpečená do Vapeníka, vtedy tento vedúci stavebnej firmy napísal: Vážený pán generál, vašou činnosťou ste pre tento ľud urobil toľko a máte zachovanú takú úctu, že túto úctu budú prejavovať aj naši vnúci k vašej osobe. A tu práve tými vnúkmi, to sme my, ktorí si pripomíname, áno, 67. výročie oslobodenia mesta Svidník, pripomíname práve tejto osobnosti. V mene oblastného výboru Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov vám ďakujem za uctenie tejto pamiatky.
Chcem všetkým vám úprimne ešte raz poďakovať. Osobitne chcem poďakovať Slovenskému zväzu protifašistických bojovníkov za činnosť, ktorú vykonávajú a že zachovávajú krásnu tradíciu a spomienku na ťažké boje, ktoré boli na Dúbe, vo Svidníku, ale aj na celom území Slovenska počas druhej svetovej vojny. Dnes som mal jednu takú ťažkú otázku. Pani novinárka sa ma pýtala, aký je odkaz oslobodenia mesta Svidník, aký je odkaz zachovávania týchto tradícií. Z môjho pohľadu je veľmi dôležitý. Je to veľmi dôležitý, lebo boli ľudia, ktorí sa nebali, boli statoční a položili životy za oslobodenie nášho mesta. Boli ľudia, ktorí sa zúčastnili vojny, mali to šťastie, že prežili túto vojnu a dokázali z ruín vybudovať jedno nádherné mesto, dokázali spolu žiť, dokázali spolu vytvárať hodnoty. Pozdrav rodnej zemi. Pozdravujem ťa a spievam, krásna moja vlast. V čase, keď človek neklesá už nad priepasť. Pozdravujem tvoje výšiny a strmé stráne. Skaly vzdorovité, húšte, role rozorané. Tvoje dni a noci v úplnku, rosu tvojich medzí, tratiacu sa na slnku. Pozdravujem tvoje černasté a plodné hrudy, tvoje klasy, tvojim vínom obťažkané sudy. Boli časy, keď ti dráby siahli na hrdlo. Šliapali ti tvár, to kryštáľové zrkadlo. Posielali tvoje deti hľadať smeti svetom. Krmili ich krvou, olovom a hladoletom. Otvárali hroby miesto čarodejných skríň. Pri ich hlavách nevoňal hloch ani rozmarín.
Pri ich hlavách stáli kríže videdencov vlasti. Prosté kríže ľudí, ktorých vrhli do priepasti. Lež tí ľudia verili, že život zvíťazí. Uväznení orly vytrhli sa z reťazí, učili sa hľadiť do diaľky a do výšavy, držať oťaže a dvíhať hore hlavy, stavať hniezda, láskou preteplené domovy. Svet, kde človek stretne človeka a osloví, svet, kde nie je to miesta pre vlkov a vlkodlakov. Úžasný svet ľudí práce, piesní, spevu vtákov. Preto pozdravujem ťa i tvoje zázraky, tvoju trávu, Vánok, zeleň, mráz i oblaky. Pozdravujem tvoje výšiny i strmé stráne, tvoje dni a noci, dni a noci v úplnku. Rosu tvojich medzí, tratiacu sa na slnku, pozdravujem tvoje černasté a plodné hrudy, tvoje klasy, tvojich v ohni pretavených ľudí. Prajem vám príjemný a krásny večer, vážené dámy, vážení páni. Srdečne medzi nami vítam poslancov Prešovského samosprávneho kraja, prednostu obvodného úradu doktora Bohumila Kačmára, primátora nášho mesta, inžiniera Jána Holubňáka, poslancov mestského zastupiteľstva a vás všetkých. Nuž, dobrý večer vám všetkým, vážení prítomní. 67 rokov uplynulo od oslobodenia nášho mesta a okresu. Pri tejto príležitosti sa koná dnešná slávnostná akadémia. Vážení prítomní, v úvode akadémie ste si vypočuli báseň v podaní doktorky Adriány Mikušovej. Ďakujem. Teraz poprosím o príhovor nášho primátora, inžiniera Jána Holubňáka. Nech sa páči. Dovolte mi, aby som vás srdečne pozdravil pri príležitosti 67. výročia oslobodenia Svetníka a vyjadril úprimnú radosť toho, že ste prijali moje pozvanie na slávnostnú akadémiu a zúčastňujete sa jej tak hojnom počte. Uplynulo už 67 rokov od chvíle, keď Svidník a okolité obce oslobodili od fašistických okupantov vojska červenoarmejcov a príslušníkov 1. Československého armádneho zboru pod velením generála Ludvíka Svobodu. Dnes viac ako inokedy s vďačnosťou spomíname na padlých vojakov týchto armád, ktorí obetovali mladé životy pri oslobodzovaní. Oslavy oslobodenia Svidníka sú príležitosťou k tomu, aby som sa úprimne poďakoval všetkým, ktorí akýmkoľvek spôsobom prispeli k rozvoju nášho mesta. Mesto Svidník má veľa osobností, ktoré svojou prácou dosahujú vynikajúce výsledky a tým šíria dobré meno nášho mesta nielen doma, ale aj v ďalekom zahraničí. A im patrí moje úprimné poďakovanie. Mojím veľkým prianím je, aby sa mesto Svidník aj naďalej rozvíjalo, aby sme spolu dokázali vytvoriť všetky podmienky pre spokojný život našich občanov, ktorí budú náležite hrdí, že žijú v meste Svidník. Dovolte mi, aby som vám v závere svojho vystúpenia ešte stále na právu nového roka, veď podľa juliánskeho kalendára sme nový rok oslavili 14. januára, zaželal všetko najlepšie, najmä život v miery, v dobrom zdraví, šťastí, radosti, láske a spokojnosti. Prajem vám, aby sa vám splnili všetky vaše túžby, plány a tajné želania. Ďakujem pekne. Milí Svidničania, vážení hostia, je pre mňa veľkou cťou prestúpiť pred vás s veľmi milou povinnosťou. Komisia pre udeľovanie cien mesta Svidník, ktorej predsedom je pán poslanec Andrej Tič, by predložil návrh na udelenie ceny mesta rodovernému Svidničanovi, lokalpatriotovi Jozefovi Leďovi.
Poslanci mestského zastupiteľstva zásluhy pána Leda na rozvoji nášho mesta veľmi dobre poznajú, preto návrh na udelenie ceny mesta pri príležitosti jeho životného jubilea jednomyselne schválili. Pán Jozef Ledo sa narodil v početnej rodine počas druhej svetovej vojny a svoje detstvo, na ktoré si veľmi dobre pamätá, prežil v biede a chudobe. Študoval na vojenských školách, možno aj preto, že chcel prispieť k tomu, aby sa hrôzy vojny už nikdy neopakovali. Aj keď mohol zastávať funkcie na vyšších miestach, vždy ho ťahalo domov, aby pomáhal budovať svoj rodný kraj. V roku 1968 bol poverený vytvorením okresnej organizácie Zväzu pre spoluprácu s armádou. Stál na jej čele a tejto úlohy sa zhostil veľmi dobre. V rokoch 1975 až 1978 bol opäť na štúdiách, tentokrát v Moskve, na Akadémii spoločenských vied UVKSS. Po jej skončení pracoval na krajskom výbore KSS v Košiciach. Životná cesta priviedla ho však opäť domov. V rokoch 1981 až 1990 bol tajomníkom okresného národného výboru. V tomto období buržlivého rozvoja najviac pomohol pri rozvoji Svidníka. Bolo to obdobie, ktoré si vyžadovalo celého človeka, ktorý nehľadnil na svoju rodinu, svoj voľný čas a svoje záujmy, ale celý sa oddal svojej práci, a to práci v prospech rozvoja svojho milovaného Svidníka, ale aj celého okresu. Bol niekoľko období poslancom okresného národného výboru, respektíve poslancom mestského zastupiteľstva. V rokoch 1990 až 1994 pracoval v odevných závodoch ako vedúci odbytu. V rokoch 1994 sa vracia do samosprávy. Bol poslancom mestského zastupiteľstva, mestským kronikárom, ale hlavne riaditeľom mestského kultúrneho strediska. Veľkou mierou sa zaslúžil o rozvoj kultúry, ale aj športu, najmä futbalu. Istý čas vykonával aj predsedu futbalového klubu. Aj keď má dôchodkový vek, práce má stále dosť. Je predsedom výboru pozemkového spoločenstva odborníkov a lesomajiteľov mesta Svidník. Treba tiež povedať, že je nositeľom niekoľkých vyznamenaní a ocenení, ktoré si určite zaslúži. Najviac však oceňujeme jeho ľudskosť, pracovitosť, ochotu kedykoľvek podať pomocnú ruku. Pán Ledo požíva v širokej verejnosti hlbokú úctu a vážnosť, ktorú si vybudoval rokmi svojou poctivou prácou. Vážený pán jubilant, dovoľte, aby som vám úprimne zablahoželal k udeleniu vysokého ocenenia, akým je cena mesta. Mene svojom, mene poslancov mestského zastupiteľstva, ale aj mene všetkých Svidníčanov vám veľmi srdečne ďakujem za všetko, čo ste urobili pre rozvoj nášho milého a milovaného mestečka. Na svoj doterajší plodný život môžete byť pravom hrdí. K vašim 70. narodeninám vám prajem pevné zdravie, veľa šťastia, rodinnej spokojnosti a mnoho úspechov v práci v Bariate. Všetko najlepšie prajem vašej rodine. Bol by som veľmi rád, keby sme sa stretávali ešte mnoho rokov, aby ste nám, mladším, mohli odozdávať svoje bohaté životné skúsenosti. Dovoľte mi, aby som vám teraz spolu s predsedom Komisie pre udeľovanie cien, poslancom Andrejom Fičom, odovzdal cenu mesta Svidník. Nech sa páči. Vážený pán primátor, vážení mestskí poslanci, vážení prítomní. Ďakujem za uznanie a úctu, ktorú mi prejavujete teda za moju prácu, tak ako ste ju charakterizovali vo svojom vystúpení. Prijímam toto ocenie, jak sa hovorí, so chvíľným srdcom, ale si uvedomujem, že táto cena možno by patrila ďalším a ďalším ľuďom, s ktorými som počas svojho aktívneho života pracoval, spolupracoval. Veľa tu priateľov mojich sedí.
A možno, že by tu tiež mali stať pri mne. Nedá sa to samozrejme všetko, teda berem túto cenu ako ocenenie ich práce. Na tomto majú zásluhu veľké počty ľudí, desiatky funkcionárov, inžinierov, úradníkov, lekárov a naposledy i robotníkov, ktorí od oslobodenia toto mesto naše krásne z popola zdvíhali do tej podoby, akej je dnes. A bolo ich nemálo. Nielen Sviníčanov. Vďaka patrí i mojim priateľom, známym zo širokého alebo blízkeho okolia túto Svidníka, ale boli to i ľudia, ktorí boli zďaleka a našli si tu domov. Čas svoj venovali, tak ako i ja, častokrát v prospech nášho mesta. Teda ešte raz i touto cestou by som chcel ísť svojim najbližším i rodine, ktorá ma podržala vždycky. Bolo veľa hodín na cestách, veľa neprespaných noci, ale toto dielo, ktoré dnes v podobe nášho mesta sa vyplatilo. Takže môjim i takýmto želaním je, zbúral sa vtedy, keď sa začala výstavba tohoto WC. Viem vtedy, že bol prísľub, že sa to naspäť postavil, že viacej sa už nikdy nepostavil. Či by sa tento pamätník znovu nemohol postaviť, aby bol súčasťou histórie Svidníka, toto čo patrí. Popri ňom ešte bol, ja som vraj kričal, mama mi vždycky hovorila, že všetko bolo rozbité, len Antoník stojí. Že by som vám vysvetlil, pritom to bol na veľkom pylone soška svätého Antona, ktorá je umiestnená zhodou okolností pri vchode do gréckokatolíckej cerkvy. Teda vo vzťahu i k tej histórie, či by to netrvalo obnoviť. A toto, čo som hovoril na začiatku, i ten pamätníček, že by bol zároveň vďakou všetkým, ktorí neraz sa postarali o znovu zrodenie Svidníka z toho zhoreniska. Nakoľko som sa až teraz dozvedel, že k tejto cene patrí i 100-eurové ocenenie v peniazoch, ja tých 100 eur dávam na prvý kameň tohoto pamätníka, pokiaľ sa tu... Oh
Послухай, що вчинний роз, страх мене бере тепер. Лише отаке зробилось. Трохи я не вмер, занедужав у дорозі, та й набрався ж я біди, так що ледве вже на возі, привезли мене сюди, так що ледве вже на возі, привезли мене сюди. Чи це ж випив на дорогу? Чи в дорозі вже напився? І не пів, і Богу, от не грій, що забожився. І не пів, і Богу, от не грій, що забожився. Випив, мабуть, добру хату. Або випив цілий. І не пів, кажу, не жарту, випив чарочку, не піш. І не пів, кажу, не жарту, випив чарочку, не піш. Занедужав у дорозі,
od nášho pána primátora pre vás. Nech sa páči. Ďakujem, ja to vypíšem.